Ahojte moje milé, vítajte pri novom videu. Nakoľko sa mi počas mojej chorobnej neprítomnosti nakopilo zo pár PR balíčkov, v dnešnom videu by som vám chcela ukázať novinky, ktoré mi prišli na testovanie, trošku vám ich predstaviť a verím, že teda strávime nejaký príjemný spoločný kozmetický čas na mojom kanáli, takže pohodlne sa usaďte, poďme na to. Úplnou novinkou u mňa je značka, ktorú vám teraz predstavím, pretože ma oslovila na spoluprácu chorvátska značka Olival, ktorá má vyše 20-ročnú tradíciu, vyrába sa v Záhrebe a na produkciu kozmetiky pleťovej používa prevažne prírodné produkty. Ja som si však vyberala z profesionálnej rady, kde už sú súčinné teda aj účinné aktívne látky na pleť a veľmi rada vyskúšam túto kozmetiku pre vás aj kvôli tomu, že má veľmi dobré recenzie, mala by používať kvalitné lokálne komponenty do kozmetiky a zároveň je cenovo dostupná. Takže poďme sa na to pozrieť, čo tu od Olivalu mám. Ja som si kvázi zostavila ako keby pleťovú rutinu a budem vám teda ukazovať produkty za radom tak, ako ich plánujem testovať a používať teda v pleťovej rutine. Ako prvé je tu set DC. Vyzerá to takto. Je to v podstate inak krásne také veľmi pekné minimalistické čierno-biele balenie a vlastne v tomto sete sa nachádzajú produkty na dvojfázové čistenie pleti a ako darček sa tu nachádza aj čelenka, takže poďme sa na to pozrieť. Ťahám teda produkty, ktoré sú označené aj číslami 1 a 2, čiže predpokladám, že v tomto poradí by sa mali používať. Jednotka je teda Micro Emulsion First Step Cleansing Routine, takže mal by to byť prvý krok v čistiacej rutine. A táto mikroemulzia je ľahký čistiaci olej na tvár, obohatený o skvalán, konopný olej, jemne rozpúšťa, odstraňuje aj vodeodolný make-up a prostriedky na opalovanie. Obsahuje extrakt zo sladkého drievka, vitamín E, pôsobí protizápalovo, antioxidačne a vyživuje pokožku. Podľa tej konzistencie, tento uzáverik dám dole a pozrieme sa aj na tú konzistenciu. By to mal byť taká olejová jemná emulzia. Áno, je to také rečie. Nemá to žiadnu parfumáciu, takže podľa mňa to bude výborné aj pre tie z vás, ktoré máte citlivú pleť. A ja vám natočím potom aj rutinu, ako mi to funguje. V prvom kroku teda sa touto čistiacou emulziou dá odlíčiť a v druhom kroku tým, že obsahuje oleje, rozpúšťa teda SPF-ko aj make-up a teda mal by rozpúšťať aj vodeodolný make-up, sa potom vlastne v druhom kroku vyčistí pleť týmto čistiacim gélikom. Je to hydratačný čistiaci gel na pokožku, ktorý by mal mimoriadne šetrne čistiť zvyšky make-upu a nečistôť a pripraviť tak pleť na ďalšiu starostlivosť. Je krásne, ako v ňom vidno také tie bublinky, neviem, či to budete vidieť úplne detailne. Takže toto je dvojkrokové čistenie. Je super, že majú vlastne vyvinuté takto špeciálne produkty a nemusia sa potom hľadať a v prípade, že vám vlastne tie produkty sadnú, tak nemusíte doplňať od iných kozmetických značiek alebo rád. Zároveň, čo sa mne páči osobne, sú tie pumpičkové aplikátory. Ja to mám konkrétne veľmi rada, pretože toto si pekne postavím. Aj to je veľmi pekné, mne sa tie obaly minimalistické čierno-biele páčia. Postavím vlastne na umývadlo v kúpeľni a rovno v prípade, že potrebujem čistiť, tak použijem, nemusím otvárať. A teda veľmi dobre sa mi manipuluje s takýmito obalmi. Zároveň mi príde fajn to, že
keďže toto je odličovací prostriedok, ten olej, tak viem potom len čisto týmto čistiacim gelikom napríklad ráno, keď mám potrebu alebo pocit, že si chcem dočistiť pleť po noci a zostalo mi nejaké reziduum, použiť čisto len túto dvojku na ráno. Takže to mi príde fajn. Ako darček v tom balení je aj takáto froté vlastne čelenka na tvár, takže to je super, lebo ja nič podobné vlastne nemám na suchý zips a ochránite si tým vlastne vlasy pri pleťovej starostlivosti. Ďalším krokom v pleťovej starostlivosti a teda ďalším produktom je hydratačný toner na tvár. Ja osobne milujem presne tonery vo forme mistu. A tento je presne s takouto jemnou hmlou, ktorú môžete možno že aj vidieť na kamere, že to zachytí. Pretože sa krásne rozdistribuje ten produkt na celú tvár. Je to veľmi príjemné, osviežujúce. Poďme sa pozrieť, čo nám o ňom píšu. Takže je to jemné tonikum založené na množstve upokojujúcich a hydratačných zložiek. Obsahuje beta-glukán, výťažok z rastliny globulária, betaín, allantoin, glycerín, extrakt z aloe vera, kyselina fitová a rúžový hydrolát. Aloe vera a rúžovú vodu milujem v mistoch. Veľmi príjemne to po tých rúžiach aj vonia. A teraz už viem, že tento produkt budem milovať. Ďalším, v podstate posledným, od Olivalu je profesionálny set, peptid set a v tomto sete vlastne sa nachádzajú dva produkty, a to peptidové sérum, peptidový krém a ešte aj takýto roller. Inak toto aj dodaruje, podľa mňa veľmi pekné. Ja osobne by som sa tomu potešila a nejdem si to úplne prikladať na tvár, ale toto je úžasný nástroj aj na to, keď vás trápia napríklad vačky pod očami, pretože si viete napríklad touto malou stranou premasírovať lymfatické cesty na tvári a zabezpečiť tak odvodnenie z tváre. Milujem. Pozriem sa, z akého kameňa je vyrobený vlastne ten roller. Ten roller je vyrobený zo zeleného nefritu a propo všetky zelené kamene priťahujú hojnosť do života. Ja si ešte naštudujem o tomto kameni viac, každopádne tomuto sa veľmi teším. Ja sa teším takýmto veciam a určite to od dnes budem používať. Poďme si predstaviť ale v ďalšom kroku po hydroláte. Peptidové sérum. Tento set je určený pre zrelšiu pleť, ktorá má už teda nejaké vrásky. Toto peptidové sérum ako špeciálne namiešaný koktejl peptidov podporuje regeneráciu pokožky, prispieva k mladšiemu, plnšiemu, zdravšiemu vzhľadu pokožky vrátane zrelej s viditeľnými známkami starnutia. Obsahuje okrem peptidov aj kyselinu hyalurónovú. Poďme sa teda pozrieť na konzistenciu. Je taká trošku ťahavá, vodičková. Má veľmi, veľmi jemnú linku parfumáciu. Je taká, ak poznáte konzistencie ser, ktoré obsahujú slimačí mucín, taká vodičková, jemnúčko ťahavá, silno hydratačná, tak presne takáto je konzistencia toho séra. Vyzerá veľmi nádejne, uvidím, ako mi bude sedieť. A starostlivosť plánujem zakončovať teda peptidovým krémom, ktorý je založený na pôsobení peptidov, čiže aminokyselín a vyživujúcom makadámovom a mandľovom oleji, dosahuje výborné výsledky pri hydratácii a výžive pleti. Poďme sa teda pozrieť aj na konzistenciu krémika. Krásne hygienické balenie. Zároveň ten krémik má 50 ml, čiže bude skvelý aj na cestovanie. Má takúto hustú, vyzerá takú gelovú krémovú konzistenciu. Peptidy mám tiež v kozmetike veľmi rada. Je taká hutnejšia tá konzistencia toho krémiku.
Nemá parfumáciu, čiže skvelá bude aj na citlivú pleť alebo pre tie z vás. A ono sa ako keby roztopil ten krémik, veľmi pekne sa vsiakol, ale zostáva taká hydratovaná tá pleť, taká vyživená. No uvidím, ja budem vlastne túto radu testovať, veľmi sa teším na tento roller, na tento valček. To akože dneska pri večernej skincare, toto ako určite budem používať. A dám vám vlastne vedieť, ako mi táto kozmetika sedí. Každopádne, keď som teraz otvorila ich e-shop, všimla som si, že majú letné zľavy, čiže viete tam nakúpiť s 20% zľavami momentálne, tak ak vás niečo zaujme, kľudne sa popozerajte. Určite túto kozmetiku u mňa ešte budete vidieť a poďme teda na ďalší PR balíček. Mojimi najobľúbenejšími PR balíčkami sú PR balíčky od firmy Cosmetic Premium, odkiaľ teda ja dostávam na testovanie alebo si objednávam kozmetiku, ktorá je moja najmilovanejšia, vy ju všetky poznáte, je to Officina Phytobiologica a potrebovala som si doplniť na jednej strane zásoby, pretože mi dochádzalo mliečko. Toto je vlastne mliečny toner z aloe vera, ktorý ja absolútne zbožňujem. Je aromaterapeutický a pokiaľ ste si pozreli vlastne minulotýžňové video alebo minulé video, tak ja som vám predstavovala moju pleťovú rutinu, ktorú zbožňujem a mliečko mám už na dne, takže to som si doplnila. Potom tu mám, takisto mi dochádza nočný krém. Apropo, ja neviem, ako to je možné, ja neviem, či sa to stáva aj vám, ale mne rozdielne dochádza pleťová kozmetika denná a nočná. Ako keby tá nočná mi dochádza neskoršie, alebo ako by som povedala, ale nikdy to nevypotrebovávam naraz. Schválne mi dajte vedieť do komentára, či to máte rovnako. Takže doplňala som si aj nočný krém z rady Botanical Beauty, ktorý úžasne vypína pleť a mne teda povypínal úplne kontúry. Milujem Botanical Beauty. Ale ako som vám spomínala, veľmi túžim vyskúšať nočný krém od Officiny Phytobiologica z tejto zlatej rady. Pretože tento krém ste mi vychválili vy. A ja som teda požiadala, aby mi zaslali na testovanie aj krém zo Zlatej rady, pretože podľa vašich recenzií je toto unikátny anti-agingový vypínajúci krém, pri ktorom už po prvom použití vidíte výsledky. Tento silný anti-agingový krém je inovatívnym prípravkom zameraným na vypnutie pokožky, regeneráciu na bunkovej úrovni a efektívnu redukciu vrások. Zároveň reguluje tvorbu kožného mazu a vďaka oligopeptidom, bambuckému maslu, vitamínom A, C, E poskytuje antioxidačné účinky a zaisťuje nočnú obnovu pleti vystavenému denným stresom a nepriaznivým klimatickým podmienkam. Poďme si pozrieť konzistenciu krémiku. Je taká... Apropo, ja milujem vôňu, tú čistú bylinkovú vôňu týchto produktov. Táto konzistencia je taká hutnejšia, taká úplne ako našľahaná. Keby bola, dám si ju na druhú ruku. Lebo aj ruky chceme mať mladé, keď už som ho nabrala. Najviac sa teším na testovanie tohto nočného krému. Neviem, ako to spravím, budem to nejakým spôsobom prekladať a možno, že na chvíľočku odložím aj testovanie Olivalu, pretože potrebujem otestovať v prvom rade tento nočný krém, lebo som sa naň neskutočne tešila. A pokiaľ naozaj budem mať také výsledky, aké deklarujete vy, tak ja budem mi škrupina na zadku normálne narastie. Ale nerobím si srandu. Tieto produkty od Officiny sú naozaj s viditeľnými výsledkami. Ja som toho živým príkladom a nedám na ne dopustiť. A veľmi ťažko sa mi aj prijíma na spoluprácu akákoľvek iná kozmetika. Ale keďže viem, že Officina nie je úplne cenovo dostupná, ja to úplne chápem, že to nie je kozmetika pre každého. Aj keď ja som si už povedala, že po určitom veku
proste sa zameriam na kvalitu a nebudem kupovať proste kvantitu niečoho, čo mi možno že až tak nesedí alebo nemá až taký efekt. Ale keďže som chcela pre vás vyskúšať aj cenovo dostupnú, pokiaľ by mala naozaj pekné výsledky, tak aj olival bude možno že skvelá, ale otestujem a dám vedieť. Posledným kvázi, poslednou skupinou produktov nebude klasický PR balíček, ale sú to produkty, ktoré som si kúpila sama z Notina. Ja som vám spomínala vo videu zo Sicílie, alebo teda z toho letného môjho must-have-ového videa, kde som si naozaj očakovala produkty, ktoré mi na dovolenke naozaj sadli. Jedným z tých produktov bol sprej proti krepateniu vlasov od Moroccan Oil. A ja som teda neodolala a objednala som si celú túto, tento Discovery set, alebo teda cestovnú sadu od tejto značky, pretože musím vyskúšať aj ostatné produkty, keďže henten mi tak neskutočne sadol. Zároveň ma ešte nejaké cesty tento rok čakajú a mne to príde ako skvelá alternatíva. Okrem toho, tá taštička je krásna, ja som na takéto toto vecičky. Ja som si rovno do tej taštičky ten sprej dala, už ho nemám úplne veľa, takže si ho budem šanovať. Plus mám v tej taštičke aj tento olejček na končeky vlasov od Kerastase. Ja som si to tak pobalila, že keď náhodou niekam pôjdeme, tak si to rovno zoberiem. Každopádne súčasťou tohto setu boli 4 produkty, a to regeneračný hydratačný šampón na vlasy v miniatúre, takisto kondicionér z tejto rady a takisto olejček a krém na ruky. Poďme si to aspoň povoňať. Objemovo je to 70 ml kondicionér a 70 ml šampón. Ja si myslím, že to na týždňovú dovolenku bude úplne stačiť a zároveň je to teda aj do lietadla skvelé. Tým pádom vlastne ja v tej taštičke budem mať úplne že takú tú kozmetickú rutinku. Prihodím si tam možno že ešte nejaký maličký lak na vlasy, aj keď to veľmi nechce prechádzať kontrolami na letisku. Ale chcela som pozrieť ten olejček. Tu je inak krém na ruky, to je tiež takej super cestovnej miniverzii, ale je zapečatený, nejdem ho ani otvárať, ale chcem pozrieť ten olejček a vyskúšame si ho rovno v triedo vlasov. Apropo, v tejto objednávke z Notina, to je inak veľmi milé, také ako keby lekárenské balenie. Ja som úplne na takéto old schoolovinky. Vonia to nádherne. Olejček vtrieme si teda do koncov vlasov. Pretože nie je nič horšie, ako keď mám suché konce vlasov. Ja to nemám rada. Veľmi pekne sa aj vsiakol a vôbec mi nezostal na rukách, takže to budem tiež testovať. No na používanie úplne to balenie nie je také, že mám rada skôr nejakú pumpičku, ako má treba ten Kerastase, lebo sa bojím, že sa mi to niekde vyleje. Každopádne tu mám teda celú moju vlasovú cestovateľskú rutinku na jednom mieste a hovorím, že mestí sa mi tam úplne pokojne ešte nejaký hrebeň alebo lak na vlasy hodiť a mám všetko, čo sa týka vlasov na cesty, rovno pobalené. Ďalšími dvoma produktami, ktoré som si objednala, boli produkty, na ktoré som sa nechala influencnúť na TikToku, inak TikTok. Pokiaľ chcete ušetriť, alebo ste v procese, kedy nechcete míňať peniaze, tak neodporúčam, pretože som sa nechala influencnúť na tento Pau Pau multifunkčný prostriedok na vlasy. A tento prostriedok by mal mať až 7 funkcií a obsahuje až 95% prírodných zložiek. Zdá sa to ako zázrak, ale ja musím povedať, že výborne funguje, pretože jasné, že som ho hneď testovala. Mala by teda chrániť pred teplom, redukovať rozštiepené končeky, poškodenia na vlasoch, mal by to byť zároveň Leave-in Hair Treatment, ako
nezmývateľný prostriedok na vlasy, redukovať krepatenie, mal by byť ako stylingový prípravok pri fúkaní vlasov a zároveň dodávať lesk vlasom. Ja som ho skúšala a fakt to funguje. Ono to má dávkovač takýto v rozprašovači. Je to zároveň ale také ako mliečkový toner. Nádherne čisto to vonia. Veľmi mám rada aj vôňu potom na vlasoch. A má to 50 ml, čiže ja si to viem kľudne prihodiť aj do tej mojej taštičky, keby som chcela, ale tam mám ten marocký sprej, ktorý mi v podstate tiež spĺňa toto všetko. A zároveň som si zobrala tento korejský šampón na otestovanie, ktorý by mal byť určený na regeneráciu vlasov a intenzívne vyživenie a rozjasnenie zničených vlasov. Toto je naozaj veľké 500 ml balenie. Ono má k dvojičke k tomu aj kondicionér, ale ten bol beznádejne vypredaný, pretože objednávala som v dňoch, kedy boli zľavy na vlasovú kozmetiku. A tiež budem testovať aj tento šampón, pretože som na TikToku videla na ňom samé ódy po celom svete, takže uvidím, ako mi sadne tento. A úplne poslednými novinkami je nová ceramidová rada od značky Eveline Cosmetics, ktorú všetci milujeme. Ja zbožňujem ceramidy, ale nebudem vám hovoriť viac, pretože ja som túto radu rovno otestovala pri mojej večernej rutinke, takže poďte sa na to spolu so mnou pozrieť. Poďme si otestovať novú ceramidovú radu od Eveline, ktorá je obohatená o 6 ceramidov v každom jednom produkte. Máme tu kompletne produkty na celkovú starostlivosť o pleť a pri tej príležitosti, keďže je večer, potrebujem sa odlíčiť, poďme si to rovno otestovať. Ako prvé, je tu tento gel, ktorý je určený na odlíčovanie a čistenie pleti. Poďme sa pozrieť aj na konzistenciu. Nechcem toho dať zbytočne veľa, ale... Môžem to skúsiť teda. Mám na sebe dlhodržiaci make-up tváre. Čiže uvidíme, ako to pôjde. Ešte trošku viac potrebujem. Trošku sa bojím to dať aj na oči, ale riskneme to asi a dám to aj na oči. A uvidíme, ako to pôjde. Nakoľko mám citlivé oči, nerada by som, aby ma to nejako štípalo. A zotriem to teda všetko dole. Tak tento odličovač je úžasný. Okrem toho, že mám nádherne jemnú hladkú pokožku, tak vyzerá, že aj veľmi šetrne jemne odličuje. Súčasťou tejto rady je aj pena čistiaca. Druhým krok vyskúšať peničku. Áno, taká hustá, ako keby šlahačka. A uvidíme, ako nás to odlíčilo, keď teraz použijem ten toner. Nesím ho aj takto na ruku. Je takej mliečkovej konzistencie, čiže nalíčim ho na vrch. Milujem upokojujúce tonery a uvidím, keď teraz prejdem vlastne tampónikom, do akej miery som odlíčená. Ale hýbaj! Som odlíčená do takejto miery, že mi na tom vatovom tampóniku zostalo asi len trolilinku, takže to, čo som si zotrela, si dám pekne naspäť. Milujem takéto mliečkové tonery. Nech teda mám ten toner na pleti. Ceramidy by mali mať funkciu hĺbkovej regenerácie a obnovy kožnej bariéry. A keďže ja som si v živote už zažila situáciu, kedy som si tú kožnú bariéru použitím nesprávnych produktov na pleť
zničila a viem, ako ťažko sa obnovuje tá kožná bariéra. Milujem produkty, ktoré ju chránia a regenerujú pleť. Takže veľmi som sa potešila ceramidovej rade. Veľmi, veľmi milo, ale stále rozmýšľam nad tým, ma prekvapil ten čistič na pleť. Ten, ako ste videli, ako mi odlíčil pleť, takže máme tu teraz krémik na očné okolie, takisto s ceramidmi. Je takejto jemnolinkej krémikovej, taký hutnejší krémik, nie je to taký, že gelový, respektíve, ako ho teraz rozpracovávam, ako keby sa rozpúšťal. Ja si dávam očný krém aj na pery, aj tam je jemná pokožka. A trošičku aj na viečko. Ale hlavne teda pod oči. Aj sa dosť rýchlo vsiakáva. A on ako keby tak zgelikovateľ po rozpracovaní. Ďalej tu mám hydratačné a ochranné denné sérum s ceramidmi s ochranným faktorom 30, ktoré si samozrejme na noc dávať nebudem, ale nechám si ho tu vonku a vyskúšam ho zajtra na deň. Tuto je sérum lipidové s ceramidmi, ktoré by malo byť regeneračné tiež. No, ceramidy sú regeneračné, takže pre všetky typy pleti je určené aj teda na citlivú. Vidím už teraz na prvý pohľad, že je takejto mliečkovej konzistencie. Stretla som sa s tým, že niektorí nemajú radi tieto dávkovače pumpičkové. Ja osobne ich ale mám rada, že sa im to nedá naberať. Ja to robím tak, že si teda nadávkujem sérum a potom nechám stlačený, vlastne tlačím na ten uzáver a také stlačené pochopiteľne to dám dovnútra toho séra, pustím a zavriem a zostane mi vlastne vždy nabraté to sérum v tej pipetke, takže nie je problém. Dám si ho teda aj na krk a dekolt. Tie zvuky, čo počujete, je tu molinka so mňou a čistí si labky, lebo je večerná pleťová starostlivosť a my si vrobívame spolu, takže ona si čistí labky a ja si čistím pleť. Takže veľmi príjemné sérum, mliečková konzistencia, veľmi rýchle sa vstrebáva a krásne takú žiarivú pleť mi zanechalo. To si nechám tiež tu. A mám tu, okrem tohto teda probiotického krému, ešte hydratačný deň aj noc hydratačný krém s ceramidmi, tento modrý. Poďme si pozrieť rozdiel v konzistencii tohto modrého hydratačného krémiku a tohto teda probiotického, intenzívne regeneračného. Ja by som si veľmi rada dala to, ten regeneračný na noc. Ten regeneračný krémik, to je tento. Tá konzistencia je taká hutnejšia. Toto je také hydratačné, čiže ja si dám ten regeneračný krémik na vrch na noc, ten rúžový. Probiotický, pretože kožná bariéra cez noc je ideálny čas, kedy sa vlastne vie zregenerovať, pretože nevplývajú na ňu žiadne vonkajšie faktory a samozrejme telo počas spánku najlepšie regeneruje, takže ideálne, nanesú ho trošku viac, takže použijeme ho pekne aj na krk a dekolt.
a zbytok krému, samozrejme aj s tým hydratačným, vtriem do rúk. Toto je také moje ako prvé stretnutie, first impression, no. Prvé vyskúšanie tejto kozmetiky. Za mňa veľmi príjemné produkty, čo sa týka ceramidov a celkové pleťovej kozmetiky od Eveline, tak je to veľmi príjemná, funkčná pleťová kozmetika, ktorá je naozaj cenovo dostupná, takže pokiaľ vás budget nepúšťa do nejakých horibilných závratných súm, tak Eveline má vlastné laboratória, používa moderné komponenty do kozmetiky alebo teda formulácie a účinné látky, a za mňa je táto ceramidová rada pre každého, ktorý má teda problém či už so stratou kožnej bariéry, s narušenou kožnou bariérou, alebo pre tých, ktorí chcú regenerovať pleť do hĺbky, a to aj vplyvom rôznych iných faktorov, ako je strata kožnej bariéry, čiže môže to byť aj vplyvom veku alebo akýchkoľvek iných faktorov. Za mňa, podľa mňa, aj pre tých, čo majú akné, pretože aj tam je narušená kožná bariéra, a ja dokonca v tom čase, keď som tú narušenú kožnú bariéru mala, tak som mala problém aj teda s akné. Takže za mňa veľmi príjemné, mám veľmi príjemný taký napitý pocit na pokožke a verím, že bude nejaký efekt do rána a že sa mi teda bude ďalej regenerovať. A určite si táto ceramidová rada nájde miesto v mojej pleťovej starostlivosti, pretože na kožnú bariéru ja obzvlášť si dávam pozor. Čo mňa veľmi zaujalo, je tento čistiaci gel. Bolo to veľmi, veľmi príjemné odlíčenie a videli ste, že aj rýchle všetko vrátane špirály mi zišlo a nezostalo mi na pleti nič. Veľmi príjemný produkt. Teším sa, úprimne poviem, aj na toto sérum ochranné a hydratačné s ceramidmi na deň s ochranným faktorom 30. To mi príde ako skvelá alternatíva. A veľmi príjemná jemnulinka bola aj táto šlahačka čistiaca, ktorá je zároveň teda aj hydratačná a je určená na veľmi citlivú pleť. A je to jemnučký produkt. Veľmi príjemný bol aj tento očný krém. Oni majú vlastne v tej rade ešte ďalšie dva produkty, ktoré sú určené na telo, a to je hĺbkovo hydratačný telový krém s ceramidmi, tento modrý, a potom silne vyživujúca hydratačná telová emulzia, ktorá je aj hypoalergénna. To už je na dnes dnešného predstavovania noviniek u mňa všetko. Verím, že vás niečo zaujalo, možno niečo inšpirovalo. Ja sa budem tešiť na vaše reakcie v komentároch a zároveň sa veľmi budem tešiť na ďalšie video, kde sa s vami uvidím. Majte sa krásne, pa pa!